lepšie by sa to dalo. Asi sa z toho rozoberajú. Rozoberajú to už? Kubo! To je hovne toto. Ivan, usmíš sa? Je to dobre zapojené? Nie, že mi do matky piču okuliare odletia, alebo čo? Čo? Nie, že mi okuliare odletia. Odletia. Hej? Máš ide dole. To už sa mám bať? Staje so mnou do piče spať, ne? Co vravíš? Cipára som si prdol. Takým kokom myšľa. Než mi vyletí mobil z ruky, či v čom to držím. To už by nebola sranda toto. Čo? To už by nebola sranda. Zakričím si pre efekt. Čo? Mám zakričať pre efekt. Nie. Na to, že ja. Čau. Počkaj. Čo vravíš na to? To v pohode, bol som najlepší už. Hej? Hej. Ale prečo ja som mal vtedy také zrušo? Mne sa to toho doplo. Ho sa teraz držíš. Čo tebe, že sa to dopne? Si božo, som mŕtvý hneď na fleka. Však na to. Som mal dopnuté, iba ten pás ma držal. Co? Hej, a tak sme zastali. Čuj, to som sa posral. Si sa posral? Hej. No si sa posral? Nie, ako tak, ale... No Strašne, vieš, to zrakov. A si predstav, že tak som ostal stať. Toto som mal uvoľnené, čo toto som mal tu kde pri kolenách. Toto tu pičovina, to tlačí. A tak sme ostali, vieš. A ja... Rýchlo dole, ešte mám uvoľnené. Som kričal, tak to. A počul ťa? To nie až tak. Čo, ja by som ho zabil, keď sa mi toho doplo. Si bože, ja by som sa nejedol. Ak by si ho zabil, keby sa tak nechalo nastaveného. Vieš, a to nikto nepočul. Čuješ, ja neviem, čo by som zrobil. Okamžite vražda. Bo hudba by tu hrala, vieš, na pole bomby. A preto, vieš, ty sa drží, mne to hode ty, ale tu dole. Hej, asi sa neviem, čím tam budem držať. S penisom jedine. Pohode, no.